ZAPO. Zábava v podcastoch. Slová sú len kapky dažďa. A ty voláš? Nech prší mešte. V slovenčine sa to síce nerímuje, ale my fakt hľadáme obchodníka s dažďom. Alebo obchodníčku s dažďom. Trúfaš si predávať reklamu v podcastoch, aj keď peňazí do podcastov stále neprší toľko, ako by sme chceli? Poď do toho. Predaj nás, utop nás. Hľadáme obchodníka alebo obchodníčku do nášho sales týmu a tvoje CVčko čakáme na obchod@zabavavpodcastoch.sk. Všetky podcasty ZAPO sú nevhodné do 18 rokov. A vo všetkých čakaj okrem klasickej reklamy aj platené partnerstvo alebo umiestnenie produktov, pretože reklama je náš jediný príjem. Boris Valábík a Majo Gáborík v podcaste Boris a Brambor. Boris a Brambor. Servus, vidíme sa po dlhom čase, ja s takým rock'n'rollovým hlasom, keďže trošku možno nejaký kašlík a tak ďalej, soplík, ty to poznáš, Borisko, ale... Čo si robil, Marian? Vieš čo, ťa nemajem hovoriť, lebo to sa tu... Je toto tabu, náš podcast, ale toto je moc tabu. Ja malej stále rozprávam, že tam sú baktérie, tak aj tebe ja hovorím, že tam sú baktérie, to neby si nemal také brať do úst, Maroš. Ale vidím už na tebe, že on je vonka tam stále na tých vlasoch. Všediny nevidím zatiaľ. Ale mám už. Kam. Máš už? Mm-hmm, a dokonca aj na brade. Ale, hej. A najhoršie je, že vieš, keď sa o tých veciach rozprávame, čo sa dávajú do úst, tak mám šedinu presne v strede brady, ako keby, pod perou. Čiže vyzerá to, ako keby sa na dvoch miestach niečo biele, ktoré zanecháva flaky, vymysli si tam čokoľvek, dotklo mojich... Počkaj, ja sa, čo si presedlo do iného... Ja len hovorím... Do inej kategórie. Ja len hovorím, ako to vyzerá, preto sa musím strihať na krátko si fúzy a bradu. Taký skunk? Áno, povedzme, že skunk, to znie tak lepšie ako to, že by mi niečo biele tieklo z úst, lebo presne takto... Jogurt, ja myslím. Keď sa neoholím, tak to vyzerá, ako keby som sa zadrbkal jogurtom na raňajky, takže musím sa na krátko. Ale zas malá chce, aby som si nechával pichlavú dlhú bradu. A žena chce čo? Polechtať ju trošku. To už vieš čo, tým som si prešiel. A ty čo, Maroš? Ty už si prešiel, hej? Takže už ťa to... No, nie, lebo minulé som sa smial, že najprv ťa mama ti zakazovala chodiť vole kde a poslúchal si túto ženu vo svojom živote, keď si bol do 17 rokov napríklad, predtým ako si odišiel preč. Takže to bola mama. Potom to bola žena. Manželka. A teraz, no, u teba dve céry, kamaráde, a u mňa jedna céra a tá, keď mi povie, že táto nechoď. On ide s chalanmi na pivo. Dobre, Zlatko? Už manželky sa ani nepýtam. A malá mi hneď povie, že nie, táto, zostan tu so mnou. No tak nejdeš. A to moja Bela zasa sa ma pýta, že tatínko, a kam ideš? A s kým ideš? A kedy príde? Tak odkiaľ to má myslíš? No samozrejme od manželky, vieš? Hovorím... Také to otázky ešte, že s kým? Áno, s kým? Ale ona je to, vieš, najprv je to šuškala, že opýta sa tatínka, kedy prídeš? A s kým ideš? A teraz už automaticky. Tatínka, kedy prídeš? Kam ideš? S kým ideš? Ale pokiaľ... Idem do práce. Áno, tak to hovoríš do roboty. Aj, alebo keď ideme niekde, často samozrejme sa nedá od tých detí nejaký odísť, ale minulé sme išli na večeru a že kam idete? Do práce. A ja idem s vami, hovorím, nie, musíme ísť do práce, prídeme, keď budeš buvinkať a tak ďalej, takže do práce. Takto, keď niekam ideme spolu, tak do práce. U mňa funguje do práce, akurát, že keďže tej práce nebolo od posledných majstrovstiev sveta veľa. Takže chodil si do práce večer s kamarátmi každý. Takže som v podstate, áno, si vymýšľal, že idem do roboty, to je strašne smutné. Tak tie nočné práce, to sú... tie prespávania mimo domu. Počúvaj, mne sa zdá, že to leto prebehlo tak rýchlo, ako s tými deťmi to ide oveľa rýchlejšie. No. Ale išlo to ako píla. Ja mám normálne depresie. Čo budem robiť cez zimu? Ja neližujem. Tak malú dáš na lyžovanie a ty budeš sedieť v apres. Vieš prečo? Lebo teraz si zober, že aké je to perfektné, že nemusíš tie deti obliekať.
ty si sadneš na terasu, máš väčší životný priestor, lebo v zime si nevybehneš len tak na terasu, alebo do bazéna, všetky do bazéna, áno. Ale na terasu si vybehneš, dáš si varené vínečko, nejakú hruškovičku, no a ešte najhoršie, akorát tie deti oblečieš, krásne to vyzerá, také malé zababušené a potom cikať, cikať, kokos, tak z kafandra musíš vyzliesť, spotíš sa, jak hovado, ale ide to, takže, no alebo čo, vybehneš niekde do nejakej destinácie teplej. Do Egypta však vyzorovo tam sa hodíš. Do nejakého Albánska, do Albánska tam by si bol jak doma. Zrazu som Egypťan. Človek dvakrát pokosí na záhrade, trochu sa opáli a už je Egypťan. Boris a Brambo. 15.9. nám začína Extraliga. Áno, a Trenčín výhľadovo. Keď sa na to pozerám odborným okom, akým? Tým, že to mám všetko naštudované, máme nejaké, máme tam nejaké posily, mená ti neviem nejako povedať. A tak to museli ale, posily, jak hovado. Ale viem, že odišiel nám tréner Blankárov, Peťo Kosa. Áno, a kde išiel? Slovan ho zožral, takže proti Slovanu sa asi nedá súperiť, čo sa týka podmienok, ale verím, no, Trenčiansky štadión vyzerá výborne, kabínu dali dokopy. No však mal si tam zápas, a vlastne ty nie, ale bol si súčasťou toho zápasu. Bol som súčasťou, áno, to som odletel na pár dní a bol to úžasný zážitok, vlastne goodbye game Mariana Hosu. Rozčuloval si sa tam na stredačke? Ešte na rozsiečke, keď som tam bol, som bol teda v pozícii trenera a aj mi bolo ľúto, že som nemohol tam naskočiť, lebo naozaj toľko hráčov, toľko Stanley Cupov, Hall of Famerov, proste pod jednou strechou, naozaj klobúk dolu to takto dať dokopy a bola to veľká zábava. No hovorím, bolo mi to ľúto. Skúšal som aj ísť na ľad predtým, či by som to dal, ale len tak v tepláku som vybehol a za 30 sekúnd som sa otočil, že som preč proste. Áno, áno, poisťovňa by to nezobrala tak dobre. Nedalo by sa to. Nedalo sa to. Tak som si užíval na stredačke s Ilom Šuplerom a ale cítil som sa tam akože, vieš, tak som tak, vieš, to mám odkúkané žuvačka v ústach, vieš, a som sa tam s rozhodcom jedným chytil, lebo bol tam jeden taký otázny kol, čo boli šiesti na ľade a neodpískal to, tak som sa s ním trošku dal do takej konfrontácie. Ale akože zo srandy. No, ale normálne som bol taký akože vytočený, ale tak potom ty hovorím si... Ty si sa na exibičnom zápase. Presne, lebo som sa do toho normálne zažral. A hovorím si, čo to tu ja riešim, proste, vieš. A Julo mi hovoril celý zápas, počúvaj, Maroš, ty by si mal trénovať, hovorím, trénerko, ma to tam vôbec neťahá na túto striedačku, tak to ja si to užijem. Ale prečo inak... nie? Myslíš, že emóciami by to bolo ťažké? Neviem, ale... ťažko povedať. Možno by som dokázal niečo tým chalanom dať, ale neviem, či by som mal nejakú tú trpezlivosť a vieš, no, ako tréner, proste ti to zabere oveľa, oveľa viac času ako tomu hráču, predsa od rána. Tam musíš byť, riešiť veci, buď malo do toho... Malo by ti to zabere. Áno. Ja si pamätám, keď som prišiel na Slovensko a tréner prišiel posledný a odchádzal z kabíny prvý a si hovoril, fú, a ten má asi doma. Kanceláriu. Toto neviem, či by som dokázal, ale človek nikdy nevie, no, len hovorím. Možno viac menej by som sa chcel venovať a pracovať s tými chalami na tej mentálnej nejakej stránke, čo sa týka mentoringu alebo nejakého toho mental coachingu. Áno, so sebavedomím, lebo proste viem, že tá hlava je 70-80% Ešte, ale to by si mohol spojiť s Viesčím a nechcem byť tvojim manažérom, ale keby som ním bol, tak ťa dotlačím do skills coacha a myslím si, že vedľajší efekt, to aspoň ja som mal takého skills coacha, ktorý bol ozaj aj mentor, že si brával tých hráčov aj na večeru, vedel im povedať zhruba, čo si myslí on, že trénerovi vadí, alebo naopak, čo chce od teba. Pracoval na tebe aj po mentálnej, ale aj po tej skills stránke. Že to bolo, áno, nie je to zlý nápad, len v poslednej dobe, keďže už nejaký ten rok som mimo hokeja, ten hokej neuveriteľným spôsobom ide dopredu a evolvuje sa a tie tréningy a či už na ľade alebo je mimo ľadu, proste sú úplne niekde inde, ako keď ja som hrával a v podstate čo končil som 5 rokov dozadu a odvtedy sa to neuveriteľne posunulo dopredu. Ale neviem, na ten ľad ma to, musím ti úprimne povedať, ako bolo mi ľúto, že som s ním mohol s tými chalami zahrať, ale na ten ľad ma to nejak neťahá absolútne. Že by som tam trávil čas a robil nejaké veci s tými chalami. Takže uvidíme, no, čo čas ukáže. Počkaj, nejaké veci s tými chalami. Myslíš, trénoval? Áno. Že či som tomu správne pochopil? Zase, Borisko. Aby sme boli... Odtiaľ. Však ja len sa pýtam, lebo najprv to bolo tak, že koľko prsteňov a Hall of Famerov a víťazov Stanley Cupu a potom nejaké veci s tými chalami by si rád robil, tak ja to len upratám. No, tak vieš... Až taký rešpekt voči ním nemám. Ale aj mimo ľadu bola celkom zábava, keď sa
bavíme o tom, čo by som s tými chalami robil, takže čo sa týka toho zápasu, naozaj aj party bola, aj v meste sme boli, takže trošku tí chalani boli. A ste sa pohli v tom meste? Ale áno, bolo to fajn, počasie super vyšlo, samozrejme ľudia. Ja viem, ale keď Lidstroma zoberieš do Trenčína, tak... Ešte v pohode, úplne to bolo v pohode, ľudia to rešpektovali, samozrejme, že fotky a tak ďalej to fungovalo, ale bol aj kľud. Akurát, čo som počul takú príhodečku, trošku odbočím, keď Jonathan a Dave sa viezli z letiska a už boli vlastne v Trenčíne a pýta sa, myslím, že to bol Benča, čo pomáhal chalanom s organizáciou a mal na starosti nejaké tie veci ohľadom týchto chalanov. Dave sa ho pýta, aký krásny hrad, až sa pôjdeme pozrieť, no tam bude party na tom hrade. Tak, ale tak sa úplne vieš, no oni boli vyvalení z toho proste, že ako to celkovo bolo aj organizačne, tak sa im veľmi ľúbilo. To je aj taký testament tomu, že čo Hosička znamenal, keď mu hen také mená prišli na ten rozlučkový zápas, že to naozaj je vidieť, že si ho vážili nie len ako dobrého hráča, ale aj ako človeka. Takže Hosičkovi ešte raz samozrejme gratulujeme k výbornej kariére. Najväčšia podcastová udalosť? Epizóda, ktorú nikdy nebudeš počuť, ale môžeš ju zažiť. ZAPO, zábava v podcastoch, ťa pozýva na Vražedné psyché 100. 100. Vo štvrtok, 28. septembra, do Edison Parku v Bratislave. Bratislave. Tešiť sa môžeš aj na Profil zločinu s Kristínou Kevešovou. Príď s nami osláviť 100 epizód a 10 miliónov vypočutí Vražedného psyché. Vstupenky ako vždy na zapotur.sk. Boris Valávík a Majo Gáborík v podcaste Boris a Brambo. Ale počuj, draft, veľmi úspešný. Áno, mali sme Dalibora Dvorského v minulej epizóde, takže bola to naozaj skvelá debata. Prekvapil ma úprimne, že mladý chalanisko a naozaj už je dospelá, keďže od malička v podstate bol vo Švédsku, rodičia sa kvôli nemu presťahovali do Švédska. Myslím, že už od 9 rokov tam začal fungovať, takže je zbehlý, či už jazykovo, ale hlavne nebude mať problém určite sa aj vyjadrovať s médiami, samozrejme o kvalitách hokejových, všetko dobre vieme, ale aj toto je veľká devíza pre ňo, takže podľa mňa má veľkú budúcnosť. Určite, lebo si zober, že prvý rok v zámorí, že to nebolo jednoduché, keď si prvýkrát prvý rok odišiel a zvykať si na nové pre toho človeka, ktorý v 17-18 odíde, je náročné a popri tom musíš samozrejme na lade robiť to, čo vieš, že nikoho nezaujíma, že tak on asi mu je ľúto za domovom, alebo mu chýba mamička, alebo nie, nikto sa na to tak nepozerá samozrejme. Mamičku mám mladú. A... Pozdravujeme. Takže rodinu Dvorských. Takže je to obrovská výhoda, lebo on si tým už prešiel a... Čo teda je výhoda, že mám mladú mamu, alebo... V oboje. Ale 8 Slovákov bolo draftovaných. Brambor. Nie len Dalibor, ale aj Samuel Honzek a myslím, že ten je z Nitry. Čo meleš? Takže on tiež poznám dlhé roky, zo 16. Bývalý tvoj kolega, policajt. Takže, ale veľmi dobrá vizitka. Napriek tomu, že je z Trenčína, že bol draftovaný v prvom kole, je nesmierne dobrá vizitka. Tak ako už je to normálne, že v tom Trenčíne... Bývalo. To normálne. Áno, a som rád, že to obnovil znova. Takže Calgary, ja si myslím, že dobrý fit pre neho. Mal, myslím, že by bol aj vyššie draftovaný, keby nemal zranenie, čo trošku zdržalo, čo mal tú achilovku. Z majstrovstie sveta 20, myslím, že to bolo. Áno, áno. Takže už je fit a... A mu stúpil na nohu Korčulov. Áno. To bolo... Neviem, koľko ste ho tam mal, ale z tohto zranenia sa dostať... podľa mňa má šťastie, že je taký mladý, keď bol možno o 10-15 rokov starší, tak ťažko by sa možno takto z toho dostal, ale už je fit. Ja si myslím, že takisto prejde si tým, či už myslím, že juniorkov a uvidíme, aký bude mať kemp, ale takisto má bright future, ako sa hovorí. No v prvom rade je úplne jedno, kto si ťa vyberie v prvom kole. Nie, že jedno. Je jedno z akého miesta reálne. Či ideš 8. alebo 16. alebo 27. je jedno, lebo stále si prvá voľba. Pokiaľ si prvá voľba toho svojho tímu, tak ti to je úplne jedno. A súhlasím, že Honzek v Calgary je dobrý fit a musel ich naozaj zaujať, lebo presne to zranenie, ktoré si hovoril, tak to by veľa ľudí a veľa hráčov odsunulo z prvého kola. Lebo tá konkurencia, dobre vie, že je tam obrovská a keď si majú tie kluby vyberať, že mám tohto hráča, mám toho druhého, zhruba sú rovnakí, obidvoch by sme ich chceli, ale jeden bol zranený 3 mesiace a jeden nebol, no tak...
To Calgary naozaj toho sama Honzeka muselo veľmi chcieť a budeme sa snažiť ho mať aj v podcaste. Ale ešte aj Maxim Štrbák, Adam Gajan, Juraj Pekarčík, Martin Mišiak, Alex Čiernik a Maroš Jedlička boli draftovaní. Neviem, bol to najúspešnejší draft, si myslím, že v histórii najviac Slovákov, 8 bolo draftovaných, alebo sa vyrovnal ten rekord, ale... Je to dobrá vizitka, samozrejme. Výborná. Maxim Štrbák, syn otca slavnejšieho, samozrejme, majstra sveta, myslím si, že... On sa mi veľmi páči, inak Maxim Štrbák. Áno, dočiahne to, si myslím, je to iný typ hráča, ako bol jeho tatko. A viac sa mi ľúbi, ofenzívnejší praváčik. Rozmýšľa na lade, či prečo? Ešte, tatko moc na tom lade ako bol šikovný, ale... Martin Kľud, to bol vtip. Mladý sa mi viac ľúbi, samozrejme. Inak aj mne. Aj takisto mne. Alex Čiernik, syn Ivana Čiernika, ktorý má skúsenosti z NHL, takže tam tá podoba, ja si myslím, že na tom lade je väčšia ako u Štrbákovcov. Vizitka naozaj skvelá, takže uvidíme. No je to na tých chalanoch, ako to zoberú túto šancu, je to pre nich prvý krôčik dostať sa do veľkého hokeja a niektorí už majú podpísanú zmluvu. Si myslím, že Honzek už má podpísanú, samozrejme Dalibor Dvorský už podpísal. Neviem, má ešte niekto podpísanú zmluvu s tých chalanov? Nie. To bude ďalší veľký krok. Na Gajan, no, z brankára, o ktorom nikto nič nevedel, vlastne môžeme povedať, že Peťoko sa ho vytiahol a išiel ako tretí brankár na majstrovstvo a ukázalo sa, že... Si pri práni od Jana Lašáka dostávať čísla? Teda dostávať správy teraz? Á, Janko, pozdravujem. Ja si myslím, že on sa bude búchať do prs, že on bol Gajanov strojca. Áno, presne. Ale každopádne išiel ako trojka do manšaftu na majstrovstvo sveta 20. a skončil. Myslím, že po prvom zápase, alebo tak nastúpil a neviem, či nebol aj vyhlásený najlepší brankár turnaja, takže... Potom ho to odštartovalo aj v Zámori, veľmi dobre sa chytil. Presne tak. Univerzita, toto vám ukazuje, že aj z tej univerzitnej ligy hráči dokážu hrať NHL a dostať sa na drafta a celkom vysoko, takže mne sa tam ľúbi to, že to vzdelanie je veľmi dôležité a keď to môžu sklobiť s tým hokejom a skončiť si školu a hrať veľký hokej, tak to je obdivuhodné. No a ty si videl, do akej kabíny ide Maxim Štrbák, aký nový štadión postavil jeho nový klub. Má sa aj z pohľadu zázemia na čo tešiť, lebo ten štadión, ktorý v Michigane vybudovali pre tú univerzitu, je... Nebude mať na čo vyhovárať. Iný level. Aj zázemie bude mať perfektné, no otec musí byť spokojný. A Martin Mišiak mne sa veľmi páči, že napriek tomu svojmu nevysokému vzrastu, a možno aj vďaka nemu, lebo je veľmi šikovný vďaka tomu a neboj sa osobných súbojov, takže to ma tiež potešilo, že bol draftovaný. Slavkovský, ako vidíš, jeho druhý rok, samozrejme ten prvý rok bol taký, aký bol, zranil sa, tie očakávania budú zase obrovské. O tom sme sa rozprávali o Slavkovi, že bolo zaujímavé sledovať, ako to vedenie a ako ten management rozmýšľa nad nielen prvokolovým svojim výberom, ale prvým celkovo. Že my sme sa rozprávali, že možno by mu prospelo, keby išiel na tie majstrovstvá sveta do 20 rokov minulý rok. Možno by mu prospelo, keby ho poslali na farmu. Aspoň ja som si pamätám, ja som stále hovoril, že možno, že mali by to spraviť, si myslím, lebo by mu to zdvihlo sebavedomie. A bolo zaujímavé potom po sezóne, ako sa ľudia z Montrealu vyjadrili, že rozmýšľali sme nad tým, že to spravíme, či už ho pošleme na 20-ky alebo do AHL-ky presne preto, aby si zdvihol sebavedomie, ale že čo ak nie? Že čo ak by sa mu tam nedarilo? Lebo to zase tiež nie je jednoduché a tiež to nie je, že prídeš z inej ligy, aj keď do menej kvalitnej ligy a je dané, že tam dáš, neviem, každý zápas gól. Že čo ak by sa mu to nepodarilo, čo ak by sa tam trápil, tak to sa jeho sebavedomie by utrpelo mnohonásobne viac ešte a mohli by ho zničiť toho hráča, takže tomu oni sa chceli vyvarovať. Že bolo zaujímavé sledovať tú genézu toho zmýšľania. No a súhlasím s tebou, že ten druhý rok je vždy najdôležitejší. No neviem, ty si čo myslíš, lebo... Ja si myslím, že treba tam hľadať, ako sa hovorí, všetko zle na niečo dobré, čo sa týka aj toho zranenia. V posledných rokoch naozaj mal to strašne veľa, proste majstrovstvo sveta, olympiáda, tak možno teraz trošku aj spomalil, možno aj hlavu trošku vyvetral. Dokázal sa maximálne pripraviť na túto sezónu po tom zranení, mal na to čas, mal na to kopu voľných chvíľ, aby sa dal do poriadku, čo sa týka toho zranenia a hlavne, aby sa pripravil na túto sezónu. Takže z tohto hľadiska ja si myslím, že to je, že bude namakaný, bude vlastne pripravený, si myslím, že ako nikdy predtým. Takže samozrejme dôležité je, aby tá hokejová stránka, ten výpadok tých zápasov, ale ja si myslím, že budú s ním pracovať, predsa len je to pre nich budúcnosť.
ísť ten hráč. Takže bude dôležitý ten začiatok a dostať sa do takého toho, tej zápasovej formy, lebo ja si myslím, že bude pripravený neskutočne fyzicky, akurát ten game shape, tá zápasová forma bude dôležitá, aby určite ho dajú hrať veľa pripravených zápasov a budú s ním pracovať tak, aby sa do tej zápasovej formy dostal čo najrychlejšie. Takže súhlasím. Na rozdiel od minulej sezóny alebo minulého roka mal možnosť sa pripraviť na tú sezónu, lebo dobre je, že po drafte, pred draftom, tak ako si hovoril, tá olympiáda, majstrovstvá sveta, potom tá príprava na ten kombajn, na testy, rozhovory, obrovský záujem novinárov a potom samozrejme každý prišiel na Slovensko, každý ho volal na nejaké charitatívne akcie, na rozhovory. Musel to byť obrovský záhul a súhlasím, že nemal takú možnosť sa pripraviť na tú ďalšiu sezónu a teraz tento rok, a čo máme informácie, tak vieme, že sa veľmi dáva pozor, že kde trávi svoj čas, čo je veľmi, veľmi dobre. Čo sa týka tej zápasovej pohody, tak je obrovská výhoda, že nenastupuje do rozbehnutej sezóny. Uh-huh. Že to zranenie sa mu stalo na konci sezóny, že sa mu nestalo niekedy v októbri a musel by doháňať rozbehnutý vlak niekedy vo februári alebo v januári. Všetci sú na jednej lodi, akurát, že on mal viacej času a myslím si, že musí byť neskutočne nažavený a motivovaný teraz. Presne tak aj to, že ako si povedal, že sa mu to nestalo na začiatku sezóny, že teda, že možno ešte bude hrať, že žiadny tlak, žiadne naháňanie. Uh-huh. Takže mal v podstate v hlave taký peace of mind, taký kľud, že jednoducho nemusím sa naháňať, dám sa 100% do poriadku, pripravím sa na túto sezónu a od začiatku budem fit a budem ready to go, takže má v hlave to, že už má tú skúsenosť v hlave, že aké je to náročné, aký je náročný ten kemp, aký je náročné to lietanie, aké je náročné tie zápasy back to back, tie tréningy, že už vie a to je najlepšia motivácia, lebo mohli sme mu, alebo my, hoci kto môže mladému hráčovi, ja nielen Jurovi, ale komkoľvek rozprávať, že vieš čo, trénuj, lebo tam je obrovská konkurencia, môžeš to, vieš, rozprávať tým mladým hráčom. Nehovorím, že to je Jurov prípad, ale vo všeobecnosti si myslia, že sú dobrí vo svojom klube, takže však ja som dobrý. Jasne. Tak tá motivácia trénovať nie je až taká, ale keď zistíš, že aká tá konkurencia v NHL skutočne je, že aj hráči, ktorí boli draftovaní, ktorých on možno nebral ako konkurenciu, lebo boli draftovaní v 5. kole trebárs, alebo už sú tam 3 roky a sú to neskoré výbery v drafte, že on ich nebral na papieri ako svoju konkurenciu, ale zistil, že pozor, aj títo chlapci vedia hrať hokej a vedia ma vytlačiť zo zostavy, tak no chcel by som vidieť tie tréningy, lebo si myslím, že tá energia do nich vložená bola úplne niekde inde ako pomenúť. Jasné, ako poznáme, aký je súťaživý, tak 100% som si istý, že on sám sebe chce dokázať, že tá prvá sezóna aj pred tým zranením nebolo to ideálne, očakávalo sa od neho viac a myslím si, že on to chce sebe dokázať a chce to dokázať všetkým ostatným, že je pravoplatná jednotka, že bude prínosom tomu tímu a že bude vlastne hviezda. A čo je dôležité, tak myslím si, že fanúšikovia v Montreale nad ním nezlomili palicu. Aj podľa toho, čo čítam, podľa toho, ako to registrujem, ako to vnímam, tak si myslím, že je veľmi dôležité, že tú podporu tam stále má, čiže ho podržali, čo je, dobre vieme, že sa nestáva v Montreale často. To je veľká vec. Boris a Brambo. Koľkrátú sezónu, toto začíname štvrtú, ale každopádne budeme mať ďalších hostí, možno niektorých aj staronových, čo nám majú čo povedať, ale určite budeme mať Nelu Lopušanovú, na ktorú sa veľmi tešíme a otvára sa aj nová liga v Amerike, WPHL, Women's Professional Hockey League, takže bude to ekvivalent v podstate NHL a myslím si, že Nala nám o tom povie viac a na ňu sa me chváli, takže myslím, že aj Patrick Kane sa na ňu vyjadril peknými slovami, tak som zvedavý, no. No a takisto zaujímavé mená, Miro Šatan nás príde pozrieť opäť, Tomáš Tatar samozrejme, teraz bude ďalšia epizóda a takisto Samo Honze, ktorý nám prislúbil. Takže tešíme sa na vás, toto je Boris a ja som Brambor a pozdravujeme vás. Myslíš, že ľuďom bolo lepšie predtým, ako počuli tvoj hlas? Ešte teraz, podľa mňa, možno sa im to ešte viac bude ľúbiť. Podľa mňa. Možno získame nejaké 80-ky. Ale čo sa im bude viacej páčiť? Podľa mňa mali veľmi príjemné leto. Mne síce písali ľudia, že kedy už bude, ale myslím si, že nemysleli teba. Dobre, počujeme sa. Na nešťastie. S Tomášom Tatarom. Budeme počuť. Na budúce a Boris ide kočikovať. Čaute. A už nekočikujem. Ja som nekočikoval na začiatku. Ale on musí mať posledné slovo vždy. Nekočikoval ako som. Ako klasicky. Ale nekočikoval som naozaj. Dobrú noc. Boris Valábík a Majo Gáborík v podcaste.
Boris a Brambor. Keď sa necítime dobre, kde najčastejšie hľadáme pomoc? Netreba čítať ten internet, stačí počúvať svoje telo. Informácie o správnom stravovaní sú všade, ale najlepšie nám poradí gastroenterológ. Sú také tri veľké rozdiely medzi mužským a ženským hrubým črevom. A tie potom aj jasne, že vysvetľujú, prečo dámy majú ozaj väčšie problémy s nadúvaním. Búrači gastromýtov. Podcast s gastroenterológom Lacom Kuželom, Zuzanou Čižmárikovou a ich hosťami. Debaty o tom, čo je dobré, ako si pomôcť a kedy netreba váhať navštíviť lekára. Búrači gastromýtov. Podcast, ktorý nám nastavuje zrkadlo, ale nevypneme ho. Dúfam a pevne verím, že keď ľudia začnú len rozmýšľať a malými krokmi si meniť svoj vzťah k jedlu, k životnému štýlu, tak pochopia, že dá sa malým krokom urobiť veľká zmena. Búrači gastromýtov. Nový podcast v portfóliu ZAPO.